11. februára sa konalo stretnutie Asociácie poskytovateľov verejných a neverejných služieb sociálnych v Bratislave s kandidujúcimi stranami do parlamentu, kde táto asociácia zniesla niekoľko požiadavok a teda dve základné boli jednak jednotné a transparentné financovanie odkázaných dôchodcov týchto domov sociálnych služieb. A druhá bola požiadavka vyňatie kompetencií v tejto oblasti spod samospráv, čiže z regionálnych a z miestnych. Aký je názor tvoj, Martina? Tak v tomto prípade by malo jednoznačne ísť o zrovnoprávnenie financovania. A buď úplné zrušenie VUC, alebo aspoň odobratie časti ich kompetencií v tejto problematike. No a zodpovednosť za financovanie a za organizáciu starostlivosti by mal na seba prevziať štát. Áno, pre predstavu, aby diváci mali predstavu vôbec o čom hovoríme, existuje nejaký dôchodca XY, ktorý má nejakú odkázanosť, teda stupeň odkázanosti v tom zariadení, to znamená, že nejaký stupeň zdravotnej starostlivosti, nejaký stupeň sociálnej starostlivosti. A teda dnes to funguje tak, že dotácie poskytujú miestni politici alebo regionálni politici a nikto netuší na základe čoho. Čiže ten systém, ktorý navrhujete aj vy, alebo teda podporujete aj vy spolu s asociáciou poskytovateľov, by bol postavený na čom? Tento systém by mal byť postavený samozrejme na transparentnosti, na nejakom ucelenom celku, proste mal by byť jednotný, aby nebol niektorý dôchodca vyzdvihovaný a privilegovaný a teda tomuto bude tá starostlivosť poskytnutá a ďalší dôchodca, ktorý má možno väčší problém ako ten, ktorému bola starostlivosť poskytnutá, bude čakať, alebo by si tú starostlivosť musel zaplatiť. Takže inými slovami, bol by to neutrálny systém a ten nárok by bol zo zákona. Áno, každému by tento nárok vyplýval zo zákona, bez ohľadu na to, aký stupeň starostlivosti by išlo. Dalo by sa to porovnať v podstate, ako dnes funguje normatív na žiaka, že za žiakom idú peniaze, tak rovnakým spôsobom by fungoval normatív na dôchodcov. Jednoduché vysvetlenie. Aké budú ďalšie kroky Sme rodina a poťažmo občianskeho združenia Charitas? Tak Charitas by v tejto problematike, v tomto smere chcel uskutočniť opäť výjazdy po Slovensku, v prvom rade po krajských mestách, no a potom uskutočniť nejakú celoslovenskú konferenciu, kde by táto reforma bola predstavená a potom už s touto reformou len ísť do Národnej rady a čakať na schválenie. Aj bez ohľadu na výsledok volieb? Samozrejme, aj bez ohľadu na výsledok volieb. Dobre, ďakujeme.